Miroslav, alebo iným menom Bruce, sa venuje tancu už takmer 20 rokov. V jojkárskej show Československo má talent sa ocitol vo finále a minulý rok dokonca hviezdil medzi finalistami v podobnej show v zahraničí. To je bilancia. Čo poviete? Miroslava si diváci pamätajú najmä z našej show Československo má talent, kde svojimi tanečnými kreáciami vyrazil dých nejednému divákovi. I napriek mnohým úspechom, ktoré má na konte, nezaspal na Vavrínoch. Chcel som teda priniesť aj ja niečo nové už. A tak vznikla myšlienka spojiť tanec s kvalitným obrazom. Niet divu, že zožína Miro so svojou novou show všade úspech. Je totiž jediný v strednej Európe. Miroslav môžeme povedať, že taký inovátor, taký priekopník a myslím si, že môžeme byť pyšný, že je Slovák. Výroba celej show je však poriadne náročná. V prvom rade treba nájsť nejaké pozadie. Kto ho vyberá? Vyberám ja. Čiže všetko. Bez tam nejaké hviezdičky, nebo, hej. Čiže už vlastne tá obyčajná fotka tak ožije. Do toho sa zakomponuje tancujúca silueta slečny, ktorej musí Bruce vymyslieť choreografiu. A potom šikovní technici urobia takýto skvelý klip, s ktorým môže ďalej pracovať. Natáča sa to vlastne v greenboxe, čiže zelené pozadie, potom sa vlastne tá silueta vyrezáva a potom ja to musím dlhé hodiny, týždne, mesiace cvičiť, aby to všetko zapasovalo. Či už tancuje so siluetou krásnej slečny alebo s kidom z filmu Knight Rider, najlepšie sa aj tak cíti na pódiu v spoločnosti svojich tanečných kolegov. Je to niečo úplne iné, pretože nemôžeš reálne chytiť tú postavu, môžeš sa k tomu len vizuálne priblížiť. A samozrejme, že vystupovanie za skupinou zase má iné grády. Spomínal som